Psíkovi Jerrymu sa pred 8 mesiacmi radikálne zmenil život. Do rodiny pribudlo bábätko. Podľa slov majiteľa Jerry zdivočel. Dobrý deň. Dobrý. Juroferko. Marceli Lenčík, zdravíčko. Kristína Ivančíková. A kde je Jerry? Jerry je hore, čaká nás. A je potichu? Zatiaľ áno. Poď, Jerry. Čau. Juchuchu. A ty si dobrá raketa, Jerry. V čom zdivočel? Mama otvorila dvere a on išiel von a na hlavnú cestu. No a to bol ten kameň úrazu, kedy ja som si povedal, že už asi potrebujem trošku pomoc. V drvivej väčšine rodín je mojou úlohou naučiť rodinu, aby psa ignorovala v určitých situáciách. U vás cítim tú moju úlohu naopak. Ja vám potrebujem dať viacej spoločného času stráveného s Jerrym. A tu mám svojho pomocníka. Ľahká interiérová prepravka alebo klietka pre psa. Šup. A mňam. Výborný. Dáme Jerrymu ten jeho priestor, že ja sa môžem venovať deťom, vareniu. Zároveň však stále cíti tú blízkosť. A toto z môjho pohľadu u vás chýbalo. A naučí sa jednu dôležitú vec, ktorú ja na ňom zatiaľ nevidím. A to je relaxovať vo vašej prítomnosti. Povedali ste niekoľkokrát, že Jerry nemôže chodiť na gauč. Áno. Zároveň však Jerry na ten gauč vyskočil a vy ste mu nepovedali, že sa vám to príliš nepáči. Áno. Naučme sa, ako mu to povedať korektne. Vždy, keď mi vyskočí na gauč, jemne ho chytím za kožu nad krkom a zvediem ho dole. Tá koža není citlivá, nejako, že by ho to zabolelo, ale on ten tlak cíti a je to preňho komunikácia takého psieho charakteru. Koľko som mu dal povelov, aby išiel dole z toho gauču? Ani jeden. Ani jeden. Lebo on tam nemá čo hľadať. Do kontrastu s tým ho treba naučiť jednoduchý povel hop. Teraz ti poviem Jerry, hop, vyskočí, dostane odmenu. Ale iba keď dostane povel hop. A teraz, keď si sám vyskočíš, tak ťa zvediem dole. Lebo tam nemáš čo hľadať. Lebo nedostal si povel. Naučme ho povel fuj. Pozná? Pozná. Zakážte mu to zjesť. Fuj. Fuj. Výborný odmena. Fuj. Výborný odmena. Vivienka, ahoj. Rád ťa spoznávam. Ja som si priniesol ďalšieho môjho takého zvláštneho pomocníka a to je tavený syr. My chceme, aby Jerry bol presvedčený o tom, že Vivienka je zdrojom jedla. Trošku na ruku, veľmi jemne, tak ti to dám sem a líš. Ako náhle je to také niečo olejovité, tak Jerry sa učí ten kontakt čisto s jazykom. Úlohy sú zatriedené, zaradené, ale prídem za 21 dní, ale je to kus roboty. Určite. Bolo tam veľa úsmevných chvíľ, bola tam spoločná interakcia. To je dobrota Jerryno, že? Jerry mu to bolo jedno. Ten išiel iba za syrom a bol taký nežný. Zažil aj to, kedy dcéra trošičku rozhadzovala a pohadzovala s ručičkami. Určite som seba istejšia, som rada v jeho prítomnosti a určite vyžaruje takú pozitívnu energiu. Ak mám byť úprimný, je to teraz taký, že polodivoch. Nie hrísť. Ale že takéto menšie psie výpady má ich čoraz menej. Keď príde do rodiny dieťa, zmení to režim všetkým. No a či si rodina počas výzvy našla na Jerryho viacej času, na to sa idem teraz pozrieť. Dobrý. Dobrý deň. A kde je Jerry? Ja som čakal, že tu bude akce. Tu je Bobačík v ohradke, výborne. Takže ohradka dobre? Áno, veľmi dobre, udomasnil sa tam. Jerry je iný. Pred 3 týždňami to bol taký nervózny psík, ktorý bol stále všade. Dnes to je pokojný, kľudný, rodinný pes. A tak to má byť. Dokonca už mi aj vydrží ležka na kolenách a hladkať sa. Býva už Jerry aj mimo ohrádky, keď ste s Vivienkou, že tu tak je voľne? Nedokážem mu úplne 100% dôverovať, keď si tu pobehuje po dome. Zdravíčko. Dobrý. Ahoj, Vivienka. Zostáva jediná úloha u vás v rodine a to je zhodnotiť tú vašu 3-týždňovú výzvu. Všetko je presne tak, ako má byť. Dôležité je teraz neprestať, pokračovať vo všetkých aktivitách. Dobrá práca, fantastické. Prajem vám krásnu, naďalej fungujúcu harmóniu v rodine. Bolo mi cťou a lúčim sa. Majte sa. Dovidenia. Ďakujeme.